O tom, že sa minulý týždeň v našom meste konal v poradí už 51. ročník najstaršieho literárneho festivalu na Slovensku, sme vás v našom spravodajstve už informovali. A teraz vám poskytneme náhľad na ďalšie podujatie tohto ročnej slovesnej jary. Z môjho objaviteľského denníka, alebo Jarná škola fantázie, tak sa volalo stretnutie hostí so žiakmi 4. a 6. ročníka základných škôl, ktoré sa minulý štvrtok uskutočnilo v priestoroch biblickej školy. Jarná škola fantázie je podujatie pre deti základných škôl martinských, ktoré robievame pravidelne už mnoho rokov, má už svoju tradíciu. Je to také interaktívne podujatie pre deti, kde sa snažíme, aby sa deti zapájali. A k tomu, aby boli aktívne, tak vyhlasujeme aj vždy súťaž o majstra spisovateľa a majstra ilustrátora, kde deti už predtým tvoria svoje súťažné príspevky s učiteľmi, tie nám potom doručia, my vyberieme finalistov, ktorí svoje súťažné príspevky prednesú, tie textové, tí finalisti ilustračnej súťaže ilustrujú tu napriamo na podujatí, a z nich potom vyhlasujeme víťazov. Snahou organizátorov je do tohto podujatia vniesť aj didaktický prvok, aby sa deti nielen zabavili, ale predovšetkým, čo si naučili. Sme mali teraz tému z môjho objaviteľského denníka, ako o tom, ako objavovať svet okolo seba. A samozrejme, snažíme sa, aby to prinieslo istú zábavu a poučenie pre deti. Deti sú vždy úžasné tým, že majú takú čistú fantáziu, ktorá sa veľmi výrazne prejavuje aj v tých príspevkoch, aj vôbec v ich reakciách, sú veľmi spontánne. Ja mám veľmi rád tieto podujatia, lebo naozaj deti sú taký príval energie. Pre žiakov boli v tento deň okrem súťaží o titul majstra spisovateľa a majstra ilustrátora pripravené aj tvorivé dielne či kvíz, no podstatou stretnutia bola beseda so spisovateľmi. Dnešný deň sme mali zaujímavých, podľa môjho názoru, hostí. Zuzanu Šinkovicovú, autorku knižky Mišiak Samuel a jeho cesta okolo Slovenska na bicykli, a Štefana Nižňanského, ktorý napísal knižku Záhoradskí permoníci. A autori nehovorili len o svojich nových knižkách, ale žiakom sa uvoľneným a priateľským spôsobom otvorili a rozprávali ako o živote spisovateľa, tak aj o živote ako takom. Som mamou dvoch detí a začala som písať rozprávky najskôr pre nich. Každý večer pred spaním chceli nejakú rozprávku, ale najskôr chceli tú maminu. Mali sme doma veľa kníh, ale vždy chceli aj nejaký ten príbeh naviac. A to ma naštartovalo. A teraz som napísala poslednú knihu Mišiak Samuel a jeho cesta okolo Slovenska, ktorá začala vznikať ešte pred 5 rokmi, keď sme boli s rodinou na dovolenke vo Francúzsku. Začínala slávna Tour de France, Peťo Sagan bol prvýkrát na pretekoch a keď tam vyhral, začali sme mu celá rodina veľmi fandiť. A veľmi sa mi páčilo, ako francúzska televízia sprostredkovala prezentáciu svojej krajiny, tie hrady, zámky, rieky, prírodu. Tak som si povedala, že niečo také by bolo skvelé, aby sme predstavili Slovensko našim deťom. A ak by ste mali zhodnotiť vzťah možno toho mladého detského čitateľa k literatúre, mení sa možno postupom rokov, alebo je stále na takej istej úrovni možno? Ja si myslím, že najdôležitejšie je to, ako sa my ku knihám a k deťom staviame. Či s deťmi doma čítame, pretože my sme tí základní, čo im knihu sprostredkúvame. A kniha je nielen poučenie, ale úžasný relax. Ja som vždy s mojimi deťmi mávala dlhú chvíľku, aj pol hodinu, niekedy aj hodinu pred spaním, keď sme si čítali, o knihách sme sa rozprávali. To je dôležité, o tých knihách sa rozprávať, že čo sa vám v tej knižočke páčilo, alebo ich niekedy aj zastaviť a spýtať sa, čo si myslíš, ako to bude pokračovať ďalej. Alebo že keď sa kniha skončí, tak sa ich opýtať, ako by si si ty predstavoval, že by mohla tá knižka skončiť? Mohlo by to byť inak? Tak to rozprávanie a navádzanie takej tej príjemnej atmosféry, to je veľmi dôležité. A keď budeme čítať my, dospelí, ako vzory pre svoje deti, tak budú aj deti chcieť tie knihy zobrať do ruky.